No a my už poďme k tomu. Vidíte tu na pod južnou bránou z Volenského Pustého hradu partiu z cyklojazdy Histórie 2015. Ja by som poprosil zástupcov, aby nám sem prišli. Ako vidíte, nesú so sebou aj taký ten symbol tejto cyklojazdy, štafetový kolík so všetkými týmito stužkami, mestami, miest, ktorými prechádzali, zastavovali sa kdekade, takade. Štart bol 3. septembra priamo na Spišskom hrade, cieľ 4. septembra podvečer na Zvolenskom námestí Slovenského národného povstania. A teraz je vlastne tá posledná bodka ich dojazdu sem na Pustý hrad, pretože zo Spišského na Pustý hrad to bola tá hlavná trasa. Opäť len pripomeniem, že máme tu aj primátora Spišského Podhradia spolu s našou primátorkou Lenkou Balkovičovou, ktorí mali záštitu nad celým týmto podujatím, takže vám ďakujeme veľmi pekne. A máme tu aj predsedu celej cyklojazdy, alebo riaditeľa, alebo šéfa tohto podujatia športového, Petra Drozdíka, ktorý vám povie o cyklojazde Spišský hrad, Pustý hrad, ale pripomenie, že sa išlo aj z iných miest, napríklad z Grácu, alebo z Poľskej Vysly. Máme tu na Vladka, takže ten chodí pravidelne. Povedzme si o tom trošku viacej a nezabudnite, tamtí jazdci, väčšina z nich si odšlapala, teda odjazdila peknú dávku kilometrov. Ďakujem veľmi pekne za slovo, takže ja vám prajem príjemné predpoludnie sobotné. Dúfam, že počasie nám už vydrží, ale ja budem hovoriť teraz k tomu, čo bolo uplynulé 2 dni. To bola naša úžasná cyklojazda. 14. ročník sa konal tento rok. Hlavným motívom je vždy to, čo už bolo spomenuté, prepojiť symbolicky cyklojazdou dva najväčšie hradné komplexy, to znamená Spišský hrad a Zvolenský Pustý hrad. Tak ako bolo povedané, je tu partia cyklistov. Musím zdôrazniť, že nie sú tu všetci, ktorí išli. Bolo nás na štarte štvrtok ráno 35 priamo hore na Spišskom hrade. Za podpory pána primátora, ktorému aj ja veľmi pekne ďakujem za podporu, sme odštartovali na púť krížom cez Slovensko, prešli sme 230 km, zastavili sme sa v mestách Spišské Vlachy, Spišská Nová Ves, Poprad, Svit, v obciach Štrba, Východná, následne v Liptovskom Jáne, v meste Liptovský Mikuláš, v obci Partizánska Lubča a následne v Banskej Bystrici, na Sliači a včera podvečer, tak ako bolo povedané, sme zavítali na Zvolenské námestie. Prišiel nás celkom slušný pelotón, bolo nás okolo 50, nakoľko sa k nám na Sliači pridali aj podporné vetvy alebo podporné cyklojazdy. Jedna išla z Grácu, z rakúskeho mesta Grác. A ja opravím Maťa, z Vysly sa tento rok nešlo, ale naši poľskí priatelia išli s nami zo Spišského hradu sem do Zvolena. Našou ambíciou je rozvíjať myšlienku cyklojazdy Histórie Spišský hrad, Pustý hrad. Možno taká zákulisná novinka. Na budúci rok sa chystáme spraviť cieľ tu priamo na Pustom hrade, takže budeme sem prichádzať na bicykloch a prídeme už nie takto civilne oblečení a umytí, ale prídeme spotení, pani primátorka robí, že smradlaví, a prídeme hlavne na bicykloch a v dresoch. Takže asi toľko k cyklojazde. Ja by som poprosil pána primátora Kapustu, aby nám povedal, prečo sa na to dal. Pozdravujem všetkých na Pustom hrade. V prvom rade dovolte, aby som vás pozdravil aj z Potračanov zo Spišského Podhradia. Som veľmi rád, že tento projekt je živý a myslím si, že aj bude ďalej pokračovať. Spája nie len Spišský hrad a Pustý hrad, ale spája aj obyvateľov Spišského Podhradia a regiónu, takisto mesto Zvolen, vlastne celé Slovensko. Myslím si, že táto myšlienka je veľmi pekná, krásna, živá a má silnú myšlienku. Ďakujem veľmi pekne, pozdravujem. Ďakujeme pánovi Michalovi Kapustovi a ešte by sme poprosili pani našu primátorku z Volensku. Čo vy vravíte na takúto jazdu? Na budúci rok v drese? No, ja keďže teda veľmi nešportujem, tak som povedala kolegom, že som schopná ísť posledný kilometr s nimi, ak teda to vôbec zvládnem, lebo to sú takí vymakaní cyklisti, že tí ma predbehli ešte včera pri príjazde, prišli skôr, ako som ich stihla privítať. Takže, ale nejako sa dohodneme.
No a skôr ako môžete obdivovať, pani Moravcová má pri sebe ten kolík s tými všetkými tými stúžkami. Ak to rozprestriete, tak to bude také pekné, že by sme si pozreli tam čo všetko. Tak skôr ako vám to pekne ukáže, ako by taký ten pekný vejarik, ja by som dal slovo nášmu zástupcovi z Vyslí, nášmu tradičnému kamarátovi, pánovi Vladkovi. Korzystając z okazji wszystkich zwolenczan pozdrawiam, witam Was i co roku zapraszają nas do historycznej cyklojazdy, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni i serdecznie dziękuję. Ile razy zostaniemy zaproszeni, to na pewno w Zwoleniu tutaj na Pustym Hradzie nas zobaczycie. Tu mam taki mały darczyk, czyli prezent dla pani prymator. Także ja dziękuję i za rok się widzimy. Radko, za rok tu na bicykli, spotený na bicykli. A môžete z vrchu aj z dola, to je jedno. Čiže odovzdanie darčeku našich priateľov z Polskej Vyslí. Tým pádom, ja by som ešte poprosil Moniku, aby zamávala pekne tým kolíkom na pozdrav všetkým. A kým ho odovzdá pani primátorke, ukážme ho v plnej kráse, no. Toto všetko poprivezovali starostovia, primátori miest a obcí na tej trase zo Spišského Podhradia pod Pustý Hrad vo Zvolene. Kolík je odovzdaný. Ďakujem vám ešte raz veľmi pekne.